tento rok, koľko podnapitých žrebcov družbou sa ma snažilo vytancovať fotografku, lebo to mali v svadobnom bingu, to bolo neuveriteľné. A ja som bola ten najväčší ops, ktorý vám to nikdy nedovolil. A potom tu bol tento jeden. On hral takú long game. On mi hovorí, že Cicka moja, vôbec sa ty nestresuj o mňa. Ja, ak môžem, ti tu rád pomôžem. A ty budeš mať besty. keďže celá jeho partia chcela vyhrať svadobné bingo, tak všetci jeho kamoši sa pri mne non-stop striedali a snažili sa rôznymi spôsobmi ma donútiť, aby som s nimi tancovala. No a tento náš sneaky chalan bol taký, že Ježiš Maria, to sú... Tesne predtým, ako som odišla, tak sa som ho chcel rozlúčiť. A ak ma objal, že ho veľmi tešilo, tak ma celú zvrtol niekoľkokrát a povedal mi, že to sa musí rátať ako tanec. Tá zrada. Padla som. Dostali ma. Nevesta mi samozrejme povedala v nedeľu, keď sme mali posvadobné fotenie o deň neskôr, že áno, aj on hral svadobné bingo. A vlastne on bol jediný, ktorý ho vyhral, lebo sa nikomu nepodarilo tancovať s fotografkou. A ešte fun fact, nie je teplý. Ale myslel si, že sa mu skôr podarí dostať sa ku mne, keď si bude myslieť, že je teplý, lebo že som vyzerala, že ho inak pošlem hneď. Kade ľahšie, keby sa snažil dorážať iným spôsobom. Takže tak, klobúk dole, chalan vyhral a prosím vás, prestaňte s tým svadobným bingo.